Anička, a ako si spravila to žuté vajco? No, vyvarala som ho v cibulovém vývare. A ty máš také pekné kávové. No, ja som ho zase vyvarala v orechovém liste. Pekné. Pekné. No, to mám pre Ďura. Som zvedavá, že kedy príde ten môj Mišo, ten mu takú šmorku na korbač priviažem. No, len aby ťa nedolial. Jako hloni. No, však som z neho aj ochorela. Dievčatá, a pamätáte si, keď sme stáli hloni u galiery na tom moste? Hej, hej, pamätáte? Pamätáme. A prišli chlapi a s rušom hasičskú striekačku nás obrievali. Júj, aj starý babi tam stali, všetky to obrievali, tak bolo treba. Tak, aj do rieky pohádzali. Na čo sa tam postavili? Boli zvedavé. A zaspievajme si radšej nejakú. A čo by nie teda? Dáme nejakú? No, Majoka, začni. Kera dievka ráno stáva, červená je ako rúža, červená je ako ja. Kera vienek zaková, červená je ako ja. Kera vienek zaková, a ja by som zachovala od večera. Joj, starý, a čo si zabudnul, že je Veľká noc, že si išli vajíčka malovať? Ale viem, nezabudnul som, že je Veľká noc, ale teraz na poslednú chvíľu si budú vajíčka malovať. Však si zazov, nech ti pomôžu. Ale veď pravda, že zavolám ich, dievčatá, poďte mi pomôcť, len ten starý sa sebi uvadí furt, že mu ani nepomôže, ani mi nepomôžete nič. My tu sme tu! Vajíčka sme si v komore malovali. Vajíčka, fúrne vajíčka. Dariej! Pán Bohda, dobré ráno, Kastina. Doma si doma. Čo sa chce za rána porábáš? Ale doma som doma. No čo porábam? Krávam podojenie, som burgiňu. Chystala trela, no. Jo, čo tam po tvojich kravách. Ja mám inakšie trápenia. A jaké? Ale joj, chlapisko včera prišlo s krčmi také opité. Nie, a nie sa ti na nohy postaviť. Hadamo, krčmarka uriekla, alebo čo, ja neviem. Teda, a na kerú tú nohu sa ti nemôže postaviť? Joj, na kerú, no na tú krajinu. Som sa nevedel. No, teda, na kerú by. Joj, susedka moja, ja ti poradím. Nazbierala som kopu zelí, napovalé, nasušené. Len ho ty dobre okadíš, on bude urečený, tomu pomôže. No ja spróbujem všetko možné už, no pravda, že? No to som aj ja počul, že to teda toto pomôže. No že keď to pokadíš a nepokropíš, to nepomôže. A vravíš, že pokropiť a môže sa to? No pravda, najprv pokadiť a potom pokropiť. No keď pokropí, tak pokropí, tak teda tu máš. Joj, no, teda. Ty potvora, no. Babská. No, joj, ja troška osviežím za rána. Ale si mi dala. A ty si ma prišla len obliať. No veď bože môj, veď môj mužiček je zdravý ako rybička. Le som tak za rána rozmýšľala, že keď ho obliať a kto by mi tak za rána čosi ulial. A ja viem, že ty vždycky máš, tak prečo by si mi nie? No, teda mi ulej. No tak teda tak ma doleje a ešte aby som aj ulial. No veď však, daj len čo si veď nevyprávateľo. Kazina, máme tam čo? Na starý, už aj len ulej, no. No, bože môj, no troška som ťa obliala a také ty to robí z toho. Joj, ty to len... počkaj, no, vydrž, no. Toho teda. Ti to treba. No na zdravie. No teda, dajže bože ešte. Kovačovi kliešte, a Šustrovi kopito, a ty Gitka vypito. No vidíš. No. Ej, ale hreje. No, dobrá je. No, že mi ešte jeden ulej. Ale no pravda, že? No, ja, no, som, ani, ja som si nedal ani, babe som ešte, počkaj, najprv si dám ja. Jo, no. Jeden. No, tak po trošku. Je trošku, nech sa mi viac ešte uleze. No, no a tu máš, ty Gazinka, na zdravie. Na zdravie. No, teda nech vám slúži. A toto schovaj, lebo by nám to všetko vydula. Joj!
Jako to hňa, pôjdem o jednem, či ako? Ale no čo mňa potem? Veď toho ščakana mi ešte len spróbujem, jaké to je. Čo z jakého ščakana zase? A ja viem, že tam máš palené, ja všetko viem, ja chodím po dedine, ja viem, čo tam máš. To, kto ti zase robíš takéto veci? Ja viem, no že ulej, nezabávaj, keď prídem ešte. Ja som, že to mám aj na poslednú chvíľu, že keď mi, no teda. Ešte idem hore Miša obliať a tam sa mi čosi uleze, len mi ulej, no. Ja budem taký skupý. Ty by si aj mŕtvemu z ucha vypila. A čo by nie, no. No. No, vidíš. Jo, ako ti to ešte dobre kvapka. Hoj. Teda. No, na zdravie. No, teda na zdravie, no na tú veľkú. Susedka, susedka, živa, či ti idú? Ty dlúha som sa skoro pridravila. No, idú ti dievky no vyoblievať. No, veď čo? No. Hey, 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 hey
keď bude kýmel ľudí na prievody, nás príjeme znova oblievať.